Čau to, že či dokážem dlho pristať na Ale tak... Nedokážeš. Je voľný nejaký kábel? Vy máte akurát, že? Ja ťa zastrelím. Tak máte možno máte nejaký kábel. Ale není tu žiadny? Ty si bol teraz ako pripojený, Braňo? Ja som mal niekde kábel. Je to pán? Dobrý, dobrý. Nie je to lepšie letí, že? Podstatne. A tak už si sa trochu naučil aj s tým A ako si to vymenil? Našiel si šovolák? Vy máte presne? Ja mám hej svoj... Jo. Na rameno idem, čiže kde stane. To je jeden, dva. Čiže stane jeden? Dva, áno. Ide na rameno s ním. Tiež nemá kábel, vieš? A nehyb sa, nehyb sa. Už tam priblíž. Nechám vidieť na poličku. Poď hore, poď hore. No iba taká? Máte dva káble, treba